Takže majstrovský zápas proti FK Rača na ich pôde 1. mája, je 10 hodín 35 minút, začína sa po dohode o 10 minút skôr. A ideme, žltočierny, žijeme, žijeme! Poď Samo, poď, poď! Dobre Samo, dobrý prienik! Otravuj, otravuj, Meťu. Meťu, makaj s ním. Poď, poď, preber. Hraj. Poď, poď, poď. Dej si loptu, poď. Janko! Nene hrá, dobre chce hrať futbal. Kúta sa mu. Ilge tam. Marko, poď naspäť. Erik, rozleduj. Pozor na nohy. Vyska tento rozhodca. Dobrá. Mám. Marko, startuj. Prebieha tretia. 2.40. 2.44. Poď, Meťu, poď! Uá, dobrá! A už si obsadte. Otočí sa. Porozoberaj si to. Poobsadzuj si, už si porozoberaj hráčov. On mu môže dať, Meťu, pozri sa, to je to zaváhanie. Našťastie. Meťu, nátesnejšie pod nemu. Výborná Filip práca, výborná. V 4. minúte Filip gól 0-1. A aj zároveň striedanie. Výborne, Filipko. Po tu je stred, majú výkop. A žijem, žijem, žijem. Podriško, naháňaj. Dobrá. Už dávaj, Marka, výborne. Nevadí. Dobre. Pomôž si aj dozadu, Koranom. Erik, napadaj.
Ivane. 5. minúta. Výborne, Korono, keď sa nikáli. Blúd, nič sa nedeje. Jedna, jedna. Hrám ďalej, nevadí. Musí sa pohybovať. Poď proti, poď proti. Striedajú v prejúcej 6. minúte. Domáci 1-1. Porozoberaj si, porozoberaj si, kde má kto koho. Sam pod či Maťo. Adam. Adam, podaj. Korán, vítaj si do stredu, Korán. Už, to je ona a bum! Jaj. Výborná, Marcel. Strela! Dobrá, Maťo. Hráčov. Prebiehajúcej 10. minúte, 1-1. Hori, proti, hori!
Dobre, Rišo. Hráčov rozober. Výborné, Marcel. Chcel z prvej. Dobre, chalani, dobre, chalani. Ešte bojuj! Prebiehacej minúte 1-1. Usidajte. Dobrá. Marko, prihrávaj, to je ona. Hej. Dobre, postav si. Poď hore jeden. Erik, naspäť. Na zem. Ešte, Mišo. Poď, Marko, poď, poď, poď. Poď, Filip, poď! Dobrá práca, Filip! Dobre. Thank you.
16. minúta. Prvého počasu 1-1. Ďau. Náš tréner je už v Kiršlagu. Hlavný tréner, toto je asistent. Ale my ideme na turné do Kiršlagu, toto je turnák tý traja, ideme na turné, ne všetci. Traja. Dobrá, Martin! Posili, poď! Poď ešte, dobre. Dobre, nevadí. Nevadí, dobrá práca, Filip. Dobrá, Martin, nevadí. Pomozí, Korano! Bože, sa nevidíte? Teraz, keď je obsadí... Výborná! A skús až do brány, skús, Filip! Skús! Hej! Filipko, výborná práca, vynikajúco, môžeš? Bude to dobré! Filipko, vynikajúco, vynikajúco si išiel. Chalani, k týčkám, k týčkám! Druhá týčka není obsadená. Dobre, len smer, len priestor brány. Nebolo zlé, len priestor brány to musí byť. Jaj! Pozadu to máte... Uha, trafilo. Výborná, Meťu, teraz dobrá práca. A poď, musíme naháňať. Poď, je tvoj, Filip. Je tvoj. Už je tvoj. Výborná. Vytlačil sa sám. Prvá už bola vonku, no dobre, raj. Poď. Jaj, škoda. Kajo, dobre po...
Vynikajúco, bum! Jej, doražaj! Ide aj týčka! Ježiš! Bože! To obrovské šance 21. minúte prebiehajúcej. Stále zostáva 1-1. Doražaj! Bo teraz musíme, už to tam horí! Ježiš, jeme! Bože! Dobre, za! Podriško, poď ešte, voluj! No, rok. Ale výborným výbehom brankár znemožnil dosiahnutý gólu a tečoval na rok. Martin golajúce sa loptu do brány. Zachytil. Na kraje. Martin tam pochytal, teraz dostal 24. minúte gól, 2-1 sa ujímajú domáci. Poď rám ďalej, nevadí! A poď do toho, poď! Poď, nepremni mu to, poď Ríško, poď! Vidíš to? Výborne. A naháňaj, naháňaj, stále naháňaj. Asi ho nedokončil. Poď! Ešte! A poď naháňaj brankára! Brazo, brazo. Oh, yeah. Nazem. Erik, poďte, nazem.
Polčas. Polčas 2-1. Prospekt domácich.